Najmladšia generácia Bratislavčanov môže byť vo vedomostiach a hlavne zvykoch v oblasti separovania odpadu príkladom aj pre tých starších. Spoločnosť Odvoz a likvidácia odpadu ich k tomu vedie zábavno-vzdelávacou formou už niekoľko rokov. Vidíme to hlavne na tých rodičoch, ktorí, ako hovoria, že sa im trošku doma skomplikuje život, pretože tie deti niekedy až chorobne preháňajú to separovanie a v podstate zasiahne to každú rodinu, ktorá má dieťa zúčastnené niečoho takého, ako je naša akcia. Motiváciou pre deti je aj podujatie z OLO zadarmo do zoo, ktoré tento školský rok odštartovalo už po 9. krát. Žiaci materských, základných alebo špeciálnych škôl, ktorí v sprievode pedagógov prinesú pred brány zoo minimálne 10 prázdnych PET fliaš, obalov Tetra Pak alebo plechoviek od nápojov, majú voľný vstup. Akcia potrvá do 5. októbra. Tie deti sú úžasné. Ja keď sa s nimi rozprávam, tak som veľmi rada, že vlastne od nich sa dozvedám, že oni vysvetľujú svojim rodičom, že musia doma začať separovať zber, že nemôžu všetko hádzať len do jedného odpadkového koša. Súčasťou programu je prvý ročník celoročnej súťaže Olympiáda. Do 0. ročníka sa zapojilo 8 000 žiakov. Tí najlepší sú vždy na konci roka vyhodnotení, dostávajú jednak nejaké vecné dary a okrem toho tí víťazi dostanú aj finančnú odmenu. Snažíme sa do tohto projektu pozvať rôzne zaujímavé osobnosti, ktoré by boli nejakým ťahadlom. Zdeno Ciger sa stal členom olympijského výboru a osvojil si šimpanzie mláďa Shani Kimani. Pracujem s deťmi, rád chodím do prírody, takže to sú všetko, je to si myslím, že všetko spojené, takže veľmi rád som sa zúčastnil tejto akcie. Separujete odpad aj vy? Tak snažím sa, robím čo môžem, no, tak samozrejme v dnešnej dobe je to veľmi dôležité. Shani Kimani sa narodila 10. marca 2011. Jej otcom je najstarší samec Kongo, ktorý do Bratislavy prišiel z Liberca pred 2 rokmi. Jej mamou je rodina Bratislavčanka Uši. Malá opička je úžasná. Úžasná. Keď človek má čas, tak by mohol tam stáť hodiny a hodiny a pozorovať ju. Ona skutočne je mláďa, ktoré je veľmi podobné deťom. Hej, tak ako vyvádzajú deti, tak vyvádza aj ona. Naučíte ju hrať hokej? Pozeral som aj, moja malá má strašne rada, je taký film vlastne so šimpanzom, kde sa naučil hrať hokej, takže ja si myslím, že to je všetko reálne, takže môžeme to vyskúšať. Spolu s generálnym riaditeľom OLO odovzdal nový adoptívny otec, na ktorého dúfame, že Kongo nebude žiarliť, aj ročný príspevok na stravu pre Shani Kimani. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava.